Vítajte u aprílového víťaza súťaže Visa Slovak Top Shop Knižnica na Zámodskej ulici v Bratislave. Knižnica je miesto plné príbehov, tých knižných, ktoré sa u nás požičiavajú. Knižky si môžete u nás požičať na 2 týždne, na 3 týždne, na mesiac. Ak vám náhodou nejaká naša kniha zmení život, tak si ju môžete od nás odkúpiť. Ak vám ten život nezmení, tak ju prídete vrátiť. Okrem toho v tomto priestore podľa mňa dokážete získať taký životný nadhľad, pokoj a takú tú atmosféru a pocit bezpečia, ako keď ste doma. Okrem tých knižných príbehov sú tu tie ľudské, vďaka ktorým sme sa dostali aj do vašej súťaže, keďže nás niekto z našich klientov označil, za čo sme veľmi, veľmi vďační. A je to pre mňa obrovský prejav presne takej tej láskavosti, vrúcnosti a presne takého toho, že sme otvorení ešte len pár mesiacov, ale napriek tomu sme sa dokázali dotknúť ľudských srdc a za to som veľmi vďačná. Gratulujem nášmu klientovi k tomuto krásnemu oceneniu a sme šťastní, že za Papaya Post môžu byť súčasťou týchto nádherných príbehov. V knižnici si môžete knižku nielen kúpiť, požičať, dať si tú výbornú kávu, ale aj užiť si jedinečnú atmosféru a vždy veselú pani majiteľku.